Páni, pozerám na aktuálnu štartovú listinu. Štartová listina medzinárodných syntetických pretekov okolo Slovenska. Некое колеса снимать. 193 kilometrov. Toľko merala najdlhšia tretia etapa, ktorá zaviedla cyklistov zo Štrbského plesa cez Liptov až do malebnej oravskej dediny Zuberec. Už pod Štrbským plesom sa balík potrhal a pred ním sa striedali rôzne úniky motivované prémiami. Slovenské útoky Patrika Tibora a Mareka Čaneckého sa nerozvinuli. Aktivitou pohrozili Holanďan Peter Schulting, Talian Alex Turin a Ukrajinec Vitali Buc, ktorí rozohrali taktickú bitku o bonusové sekundy. Čo ti dám? Keď tak krásne povzbudzuješ, aha. Díky. OK, ďakujem, čau. Taktické bitky, viaceré úniky, aj známe stúpanie na huty s úsekmi na 10%, to všetko unavilo pelotón. V záverečných 50 kilometroch to využil nenápadný trojčlenný únik. Rakúšan Markus Eiberger z neho prišiel až do cieľa, keď zdolal šprintujúci pelotón o jedinú sekundu. Druhý skončil Slovinec Jan Tratník, tretí Čech František Sisr, ktorý sa dostal do čela bodovacej súťaže. Piaty finišoval Marek Čanecký a spolu s Patrikom Tiborom zostávajú na dostrel top 10. Žltý dres celkového lídra si udržal Talian Mauro Finetto. Nemecký pretekár Helmut Rittwer, najlepší lekár. Štvrtá etapa zavedie pelotón do bojníc cez náročné Fačkovské sedlo. Všetky súťaže sú otvorené a Slováci majú stále šancu na úspech. Bude bič plieskať na konci tak ako v Zuberci?